Takže, ako sa máš? Dáno. Ako sa máš, ne ako sa voláš. No dobre, A čo robíš? hrám aj to. Server? Survival? Nie ten, čo sme sa spoznali tam. Jaj. Inakší. Aha. No. Tak to je dobré. No. A máme možno teda tie otázky pár? No, daj. Koľko si mal bab? Dosť veľa. No, cca koľko? Čo ja viem? Ja to nepočítam. Už nepočítaš? Alebo? Už nepočítam. Aha. No. A ako sa darí na Facebooku, alebo tak proste? Alebo v škole? To je dobré. Hej? No. Dnes je koniec. No, ty kokos konečne. No. No. A máš na YouTube svoj YouTube channel? Nie. Nie, tak nič. A pozeráš nejakých let's playerov? Hej, Goga. Len Goga? Neviem Goga. A Ježišek 1 alebo House? Nič? Mm. Vôbec nič? Len Goga? Hej. A ty? A ty vôbec nie? Nie. Aha. OK. Tak môžeš teraz ty mne dať nejakú otázku, ak chceš. Netreba. Nie? OK, tak hneď som späť, dám si na chvíľku ticho mikrak, hej? Dobre. Takže toto... Vybuško, nesmí sa. Toto je náš epizóda 2 Skypeového náhodného volania. Ideme späť do hovoru, ešte si vymyslím nejaké otázky, tak hneď sme späť. Takže sme späť a ideme sa ho znova pýtať. OK, som späť a mám pre teba ďalšie otázky. No, daj. Viem, že máš 14 rokov, hej? A bol si nejak tajne zamilovaný do nejakej baby? Tajne? Áno, že ona o tom nevedela, ale chcel si jej to povedať, ale nemal si odvahu. Ja mám vždy odvahu. Teda. Ale proste aspoň raz si nebol tajne zamilovaný alebo nič? No, bol som, ale ja jej to vždycky poviem. Aha. Ale dopadne to zle. No. To hej. Dobre, tak to by bolo asi pre dneska všetko. Dobre. Možno ti ešte potom zavolám a môžem... neviem, asi by som nemohla s vami volať 2, 3 či koľkatými. Jeden je. Aha, ok. Tak potom, kebyže náhodou chceš, tak mi napíš a pridaj ma k hovoru, hej? Dobre. Dobre, tak čau, zatiaľ. Čau. Takže toto bol môj náhodný volajúci. A dúfam, že sa vám páčil dnešný druhý diel. Ty kokos, dneska som videla už 4 videá. 2. 3. Nie, 2, lebo country ešte budem nahrávať. Však Skygrid si ty na tvojom kompe, lebo som hral na tvojom. Teraz bude tento na Skype. Epizóda 1 a teraz bude epizóda 2. Takže 3. No? Budú 4, lebo ešte country budem nahrávať. Ak sa mi to nejak podarí. OK, tak dneska ešte možno vydám aj epizódu 3. Uvidíme. Tak zatiaľ sa majte, lajkujte, komentujte a aj odoberajte. To je na vás, ale budem rada, ak budete odoberať. Tak zatiaľ sa majte a ahojte.